si spomeniete, bývalá vláda mala ambíciu realokovať nejaké prostriedky práve naopak z iných operačných programov na diaľnice, čo im komisia zamietla, pretože to mali absolútne nepremyslené, nepripravené a neodkomunikované. Teraz tá situácia je iná, vypočujete si to priamo z úst relevantného reprezentanta Európskej komisie, kde sme veľmi ďaleko v tých rozhovoroch a tá schéma ako taká je už prerokovaná s komisiou, nie samozrejme definitívne po formálnej stránke, ale nič nebraní realokácii v takej schéme, ako sme ju vymysleli. Zdedili sme také dedičstvo, kde nemáme dostatok pripravených projektov na to, aby sme vedeli vyčerpať úplne všetky peniaze. To je evidentné. Úplne jedna prioritná os, štvrtá, je úplne najtragickejšia a to je vlastne zdroj aj tých peňazí na túto realokáciu, pretože tam je čerpanie na úrovni ani nie 2%. V princípe v najbližšej dobe urobíme aj závery, ktorými projektami budeme pokračovať, s ktorými nebudeme. V každom prípade čerpanie v tejto prioritnej osi je evidentne ohrozené zásadným spôsobom, pretože keď dnes máte čerpanie na úrovni ani nie 2%, je veľmi pravdepodobné, že nebudete schopní za tieto najbližšie 3 roky to dočerpať. A nehovoriac o tom, že tie projekty, ktoré tam boli pôvodne vymyslené, sú gigantické projekty, nie sú nejaké malé projektiky, ktorým by ste to vedeli naplniť. Napríklad filiálka je megaprojekt, obrovský, jeden z najväčších. A aj tie následné fázy, ktoré tam sú, to sa naozaj bavíme o projektoch, ktoré sú gigantického rozmeru. No ale ich pripravenosť je asi taká, že k nej, tom konkrétne k projektu filiálka neexistuje ešte ani feasibility study, čiže štúdia uskutočniteľnosti, ktoré je absolútne nevyhnutnou podmienkou na zahájenie komunikácie s komisiou o tom, či vôbec tento projekt schválený bude. Čiže z týchto peňazí, ktoré sa zjavne črtajú ako nevyčerpateľné, sme realokovali tých 55 miliónov cestu, pomerne zložitú technológiu do operačného programu konkurencie. Vidíme to veľmi pozitívne. Je to iniciatíva prezidenta Barrosa na to, aby sa využili financie, ktoré ináč by zrejme neboli využiteľné, na to, aby sa pomohlo nájsť prácu pre mladých ľudí. Takže je to pre 8 štátov, ktoré sú na špičke rebríčka z nezamestnanosti mladých. Je to v rámci toho aj Španielsko, Írsko, Lotyšsko a tak ďalej. The member states which have the highest levels of youth unemployment.